Čaute pri mojom novom videi. A toto by bol prvý diel hardcore seriálu. A myslím, že ja pôjdem tam, alebo neviem čo, lebo ja si chcem nájsť také jedlo. Kone! A kone. Dostal som semienko. Musím nájsť také zvieratá a zabiť ich. A toto... No, tento diel bude trvať 10 minút a neviem počítať, sorry, ale budem toto. Počkajte, dám hore zvuk. Toto, takto na tých 10%. OK. Nie, to je moc. A ináč dám to na slovenčinu pre vás. Slovenčina, tam je Maďar. Čakajte, sorry, že to takto už musím teraz nastavovať. Angličtina, to ako? Počkaj, prešiel som. Takže počkaj, tam SK. Čo? Čo viem? Hotovo. Späť do hry. Jo, a zvuk som chcel nastaviť. Nastavenia, zvuky na tých 7%. Hotovo. A konečne mi ide dobre myš. A už nám prebehlo veľmi veľa minút. A toto by bolo také, že až wow. A takže teraz trochu budem rozprávať o tom, že čo bude budúcnosť seriálu tohto. No, tento seriál ja plánujem dávať hore každý 5. deň. Alebo, no, podľa toho, keď sa vám to dobre bude páčiť, tak možno, že dosť, ináč takéto mám s kým, takže dobre. Keď sa vám to bude páčiť, tak dosť veľa videí bude o tom. Takže ja som si teraz rozhodol, že dám, počkajte, nájdem túto datúru, lebo mne sa toto moc tak nepáči tam. Radšej pôjdem tuto niekde. A keď nájdem. A škoda, že som tam, nie. A ináč, počkajte, mám to. Nastavenia. Čože? Počkajte, prepáčte trochu linku. Ale Faithful musím dať. Hotovo. Sorry. Nepozerajte sa! Nie, to je moja krásna tvár. Preto sa mi to zdalo. Áno, a už aj máme super textúr, pack. Wow, to. A nie, nemám to. Dúfam, že tu budem mať takú horu. Lebo ak nie, tak bude naštvaný. Hora! Super! Pôjdem tam nahoru. Aj takéto stromy tu máme. Už mám málo jedla. Tak to urobím takú cestičku pre seba. Do prčíc. Hehe. Urobím takú cestičku pre seba. Dúfam, že sa vám ten textúr pack bude páčiť, lebo ak nie, tak to nechcete vedieť, čo vám urobím. Podľa mňa je to dobrý textúr pack. Aj podľa vás je to dobrý textúr pack. Takže čo zlého sa môže stať? Ježiš. Aká veľká je tá hora? To nebože, ja sa idem na to. No. Tuto urobím taký domček. Krásny. Najprv iba taký maličký chcem a tu bude mať možno takých 5-6 blokov. Lebo táto oranžová sa mi dosť nepáči.
tento dom bude výnimočný, lebo toto som staval ja a tento dom bude určite, že počkajte, tak toto urobím a toto urobím taký výstrih, to super bude vyzerať. A nebudem mať na to dosť materiálu. Nevadí. Materiálu. Čo som ja, ty vole, taký odborník, alebo čo? A na začiatku to bude mať iba také pidi, no najprv rýchlo urobím, čo bude v tomto rohu. Tento. Ježiš, počkaj. Čo robím? To. Prčič. Nevadí. Ale vadí. Ježiš, čo som urobil, nevadí. Ale vadí. To je taká blbosť som urobil. A dobre vyzerajú tieto stromy v tomto textúrpeku. A dobre som to vedel, že nie je taký textúrpek. Nový úspech. Poďte. A... čo som, nevadí. Robím aj takéto. Nevadí, na začiatku to takto rýchlo to urobím dom, sere na to a potom urobím aj baňu, aj všetko a pokúsim sa čo najrýchlejšie sa dostať k spálni a na to som ešte nemyslel, takže kde ste ovečky? Už aj tam vidím 2 ovečky. Čakajte, nie, aj túto hore som videl. Tam je jedna ovečka, ahoj ovečka. Čo máš? A myslím, že keď sa... No poď, ne. Ty ovečka! Čo si myslíš o sebe, že tuto môžeš hocičo robiť? Zomrela si, super. XP nepotrebujem. No to budem s týmto. No tu je. XP. No a ohľadom budúcnosti je to... Ale neviem ísť hore. A čo som začal? Myslím, že to som začal, že ohľadom budúcnosti bude, že vydáte like, dúfam, a to ma sereš, ty ovečka jedna. Do prčic. Dúfam, dajte like, alebo to druhé, to čo neznášam. Viete, na čo myslím? No. Ježiš, super. A dobre to urobím, bo... Haša! A... Ježiš, ja som to tam nechal. Lebo som na to nedočiahol. Ale... Nedočiahnem. A nedočiahnem, nevadí. No a prepáčte, že som taký tichý, ale teraz mi moc slovo nejde. Že nechápem, teraz nemám o čom hovoriť a tak to je trochu také nudné, ale nevadí. 23, super, to asi aj stačí. Potom urobím aj meč, všetko. A... Super. Potom musím, nestačí, a to prčic. Sorry, ale teraz nechcem nadávať, lebo to je tak... radšej nebudem nadávať, lebo prečo? Nadávka je to iba hlúposť. To nie je dobré na nič. Iba na to, že na mňa nakričia rodičia. A nepovedal som nič. Vôbec. Nič som nepovedal. Ja som muzikant. Počujete? Ale 32. To dúfam už stačí. Ináč, mimochodom, keby som náhodou zomrel,